Čaute ľudia, vítam vás z vašeho videa na kanále Petrik Vetrik. Ľudia, toto sú 10 najstrašidelnejších videí, ktorý ste kde videli. Ľudia, nezabudnite mi dať like a odber, dáte na toto video tak 5 lajkov, a aby ste ma podporili a užívajte video. Predstavte si takúto situáciu. Je neskoro v noci a vy ležíte a spíte v pokoji svojho domova. Ak by ste sa pozreli na hodinky, ručičky by ukazovali, že sú takmer 3 hodiny nad ránom. Vonku je tmavo ako v komíne, občas je počuť brechanie psov a slabý vetrik sem tam rozšumí listy na strome. Okay. Zo sveta snov vás vráti späť do reality váš chytrý telefón, ktorý zacinká a chce vás na niečo upozorniť. Takmer si poviete, že na to kašlete a skontrolujete to až ráno, no potom si spomeniete, že ten zvuk notifikácie patrí ku aplikácii, ktorá má na starosti kameru na vchodových dverách. Rozsvietený telefón nadvihnete ku ostria, no po chvíli zreteľne uvidíte tú osirotenú notifikáciu, ktorá hlási: vaša kamera detekovala pred dverami pohyb. OK, pohyb. Zrakom prejdete na hodiny a začínate pociťovať úzkosť a paniku, pretože dobre viete, že v tomto čase rozhodne nikoho nečakáte. To je pravda. Aplikácia vám ponúkne možnosť prehrať si záznam, no s veľkým odporom premýšľate, či tak aj učiniť. Vo vnútri ale dobre viete, že to stlačiť musíte. To je pravda. Doma máte malé dieťatko a vedľa vás leží neprebudená manželka. Nebudete pokojne spať, kým si to nepozriete. Začínate zhlboka dýchať a upokojovať sa. Možno, že je to iba obyčajná mačka alebo líška, ktoré tu bežne pobehujú a hľadajú si potravu v kontajneroch. To môže byť pravda. Váš prst sa pomaly a neisto približuje ku ikone prehrať si záznam, až napokon to stlačíte a na obrazovke uvidíte toto. Kámo ľudia, tak to čo je? Kámo. Je mimozemšťan, či čo to je? Kámo, ale ja sa desivo do kamery kúka. Kámo ľudia, tak toto keby som videl pred dverami, tak ako by nenaplašil by som sa, no trochu by som sa naplašil, ale myslel by som si, že má niekto prankuje nejaký človek masky ľudia. Táto neznáma osoba v kostýme mimozemšťana sa objavila pred dverami užívateľky Katrina Vega, ktorá zostala v poriadnom šoku, keď si spätne pozrela záznam. Kámo, A ako by ľudia. ste zareagovali vy? Ja by som sa trocha zlakol. Údajného ducha zachytila doorbell kamera v jednom dome v americkom štáte Florida. Kvalita nie je najlepšia, no okrem statického auta a stromu na ľavej strane môžeme po chvíli vidieť, že sa niečo začína predierať O sprava. ľudia, vidíte to? Tak toto by som sa bal ľudia. Kam ľudia, vidíte to? Nech je to čokoľvek, na krátky okamih sa to kompletne vytratí a znova sa manifestuje, až kým nevyjde z pohľadu To je kamery. pravda. Podarilo sa jej teda zachytiť ducha, alebo ide o hru svetla a zlej kvality? Dajte mi No, vedieť, toto by čo si o nešlo tom hru myslíte vy. To je podľa mňa duch. V anglickom Bristole zachytila takáto Čo kamera je? maskovaného muža, ktorý sa v noci priblížil ku dome, v ktorom Čo to nebýva. zuby? Lebo to má masku, nie? Či to je jeho tvar? Kámo ľudia. Aha, utrel kľúčku, keď sa jej dotkol. Najprv skúša holou rukou otvoriť dvere, ktoré sú však zamknuté. Následne zaklope a prudko sa pozrie za seba, čo ešte neskôr raz zopakuje. Po necelej pol minúte si skrie prsty do rukáva a utrie kľúčku, ktorej sa pred chvíľou držal. Keď si domáci prezreli záznam, okamžite alarmovali políciu a taktiež susedov. Prečítal som si o tomto prípade niekoľko článkov, no všade sa píše, To by že každý polícia je urobil. stále v procese vyšetrovania. To je lahôdka. Tomu sa hovorí hetrik. Góly sú vedľajšie, daj si to najlepšie. Boostni hydratáciu pleti na full. Hydratácia až 700 hodín.
Pred niekoľkými rokmi pridal užívateľ Redditu do sekcie Creepy záber, ktorý Creepy? zhotovila jeho apka pre chytrú domácnosť. Počas jednej noci obdržal to nechcené upozornenie, že niekto sa nachádza pred dverami. Ježišmaria, to čo je? Kľako má zdeformovanú tvár, to čo je, ľudia? Fotografia získala takmer 35 000 lajkov a poviem vám, že niečo takéto by som teda pred Zvládnite toto ľudia dopozerať do konca, lebo ja už som dead. Ja už som ľudia dead. Kápo. Toto keby videl som ja pred dverami, tak ja by som zavolal políciu, ľudia. svojím domom vidieť nechcel. Ani ja. Nie je ani zrejmé, či osoba je muž Už by som alebo sa žena riadne a či má na sebe masku, pretože najmä tie oči vyzerajú ako si To je nezvyčajne. pravda. Taktiež nevidíme žiadne ruky, no je možné, že si ich drží za chrbtom a nakláňa sa dopredu. Kámo. Nepochopiteľné To čo je? chovanie môžeme Starý vidieť aj u tejto neznámej ženy, ktorá v strede noci zazvonila u užívateľa T-Course. V ľavej ruke drží dážnik, no do pozornosti ihneď Okej. bije to, že má dokoran otvorené A to je ústa. pravda. Na chvíľu ich síce zavrie, no potom ich opäť otvorí, ako by chcela kričať alebo To zývať. je pravda. Redditor píše, že vďaka Bohu sa v tom čase doma Teda, nenachádzal a popravde ani sa mu nedivím, pretože fakt neviem, ako by som zareagoval po otvorení dverí a pohľade na toto. No, tak ja by som si myslel, že ušla z psychiatrie. Pred niekoľkými rokmi tu bola tá Klauny. neslavne známa mánia ohľadom desivých klaunov, takže je jasné, že sa ukázali aj v podobe, o ktorej sa bavíme. Na prvom videu vidíme prezlečeného klauna, ako drží helium naplnené balóny a pomaly sa približuje ku dverám cudzieho domu. Chvíľu tam Kámo, postáva, ľudia. nakukuje priamo do kamery a A nakoniec toto by sa našťastie stalo. odchádza preč. Druhé video podobne ako prvé zobrazuje Chlapov klauna, zase. ako sa chce domácim ukázať na monitore a poriadne ich vydesiť. Toto je pravdepodobne aj hlavný dôvod, prečo to robili, pretože vedia, že takto sa nečakane objaviť pred dverami by vystrašilo To je každého. pravda, Čo poviete? Kámo, ľudia. A odišiel. Toto video som už kedysi dávno použil, no musíte Ja som to uznať, nevidel. že do tejto kompilácie určite patrí. Čo je za staré tu zase? Ľudia, vidíte to? On na ruke drží nôž? Kámo. Ale ľudia, čo som si všimol, tak ho nedrží takto, ako by chcela s ním niekoho pichnúť, ale drží ho takto, ako by ho chcela niekomu vrátiť, ľudia. Takže neviem. Postaršia pani s nožom v ruke sa priblíži ku dverám a niekoľko desiatok sekúnd sa nervózne pohupuje zo strany na stranu. Vyzerá to v skutku strašidelne, no s najväčšou pravdepodobnosťou sa jedná o niekoho, kto trpí demenciou, ktorá sa najčastejšie prejavuje práve dezorientáciou a nelogickým uvažovaním. Žena, ktorá uverejnila toto video, napísala, že má dočinenia s človekom, ktorý ju nechce nechať žiť pokojným životom. Kámo. Všetko začalo, keď si raz počas prezliekania zabudla zatiahnuť žalúzie a on ju uvidel v nelichotivej situácii. Jo. Odvtedy jej kamera zachytila niekoľko znepokojivých záznamov. I'm sorry. Looked in one day and saw you naked. Oh, God, I can't stop. Stalkovanie prebiehalo niekoľko mesiacov a to aj počas toho, keď to vyšetrovala polícia. Ako to celé dopadlo, sa mi žiaľ zistiť nepodarilo, no zjavne ide o človeka, ktorý potrebuje profesionálnu pomoc. To je pravda, ináč vyzerá tak, že by potreboval.
Brian Goldman bol taktiež doma, keď ho Nest aplikácia upozornila, že sa niekto pred jeho domom nachádza. Vyľakaný Brian uvidel muža v maske a s nožom v ruke, ktorý sa chcel dostať dovnútra. Pravdepodobne ho chcel iba niekto vyprenkovať, no keďže ani nepoznal, že osoba je preoblečená do masky fiktívneho Michaela Myersa z filmu Halloween, o to viac musel zostať s plnými nohavicami. To je pravda. A netušil. Neviem, čo si on toto má myslieť. Žena na poslednom videu bola sama doma, keďže jej manžel odišiel do práce a tak mala čas, aby si pokojne vyniesla prádlo a upratala dom. Krátko na to, čo vyšla z dverí, začína počuť akési zvuky, ktoré nedokáže identifikovať, odkiaľ sa ozývajú. Pani na videu ostáva poriadne zaskočená, pretože počuje neznámy hlas, ktorý sa odniekiaľ ozýva. Podľa jej slov sa jej zdalo, ako by to vychádzalo priamo zo steny domu. Po zvýšení hlasitosti sa mi podarilo vyčítať, čo tajomný hlas hovorí a musím uznať, že z toho beží mráz po chrbte. Počúvajte pozorne. Cudzí hlas stoná a prosí pani o pomoc, čo zjavne aj počuje, pretože sa ihneď vracia do domu a alarmuje políciu. I didn't see anybody out on the road or any cars or anything. So I went back to my ring video to make sure I wasn't just courageously hearing something. I can hear somebody saying something, but I can't. Aj samotný policajt po vypočutí uznáva, že počuje nejaký hlas prosiaci o pomoc, no nikoho sa im nepodarilo v okolí ani v dome nájsť. Čo si teda o tejto tajúplnej nahrávke myslíte vy? No, že niekto potrebuje pomoc ľudia. A to boli 10 videí, ktoré Takže ľudia, ľúčim sa s vami. Keď sa vám toto video ľúbilo, napíšte mi dole do komentáru a taktiež nezabudnite mi dať odber so zvončekom a dajte na toto video tak 5 lajkov a ešte napíšte dole do komentáru, že či tieto 10 najdesilnejších videí boli najstrašidelnejšie. Ešte raz nezabudnite mi dať odber, ľúčim sa s vami a čus. Čus.